Takže dneska sme dotiahli zápas do víťazného konca, vyhrali sme. Včera sme skúšali iný obranný systém, ktorý nám toľko nevyhovuje, urobili sme tam viacero chýb, dneska sme sa z toho poučili. Obrana bola kompaktnejšia, aj keď tam bolo viacero chýb, ktoré na určite na majstrovstvách proti kvalitnejším superom musíme zlepšiť. Ale my sme radi, že sme nakoniec tento zápas vyhrali a dva body sú naše.